Poď. Aj. Dobre. Žiješ? Ja ti to žikal, Karliku. Brvno dole. Ale dobre. To musíme iný adrenalín teraz. Kámo. Dobre. Druhý raz a rýchlejšie. To preto pán Božko na mňa myslí. Tak. Koľko zadunelo. To bol Rafik či Rám? Podľa mňa Rám pilu Rám, chytil. že? No. Vidíš, tam je taký odierok, nie? Či to už bolo? Čo si chytil, stred pilou? Pozri si bicykel. A píla dobre? Drží. Hej, nie je smar. This is free ride, fuckers! Kokos, no. A čo ideš to potvrdiť? Šialenec, ty kokos, šialenec. Dvíjaj tu riť. Mne to jebe na cymbal! A vidíš, podľa mňa to jedno má ísť dole. Presne.